späť v novom videu. 5. video mám pocit, že sme tu aj konečne s prvým hosťom. Je to Matias, pozdrav. Ahojte. A dneska si zahráme hororovku, ktorú tu Matias pracne vyberal. Dajte mu odber, samozrejme. No. Absolutne nemám ponieť, čo to je hra na mobile. Moje mobilné skills sú horšie, jak keby, že... Neviem. No, proste takto. Ja už som tu, Matýš. Jo. To je sami, kamo. Ok, poďme asi, či? Čus. Je nejaké šavrama. Je to najpopulárnejšia hororovka. Ježiš, ja viem, čo to je. Má to 107 000 ľudí, akože to je moc. Ja viem, čo to je, Matýš. Fakt, ja neviem, čo to je. Ty musíš dávať kebaby ľudím, ktorí nie sú podozriví. Aha. Keď uvidíš nejakého podozrivého človeka, No tak... uvidím, ja som to nikdy nehral. What the fuck, kamo, to jak vyzeráš? What the fuck? Kamo, to je nejaký bielý Shrek, man. Ok, to je naša šavrama. Lomené kiosek. Ok, možno tu dobre. Som veľmi zvedavý. Otvorím dvere. What the fuck? Počítač pokazaný. Jak si zapína grill? Turn on. Neviem, ale ja by som otvoril Aha, niečo. musíme otvoriť kiosek. Pripravené. Nice, dobre. Tedy, jak si to prečíta, aj tvoja angličtina, viem, že je veľmi doprčic. Ja si idem zatiaľ dať dole chráničov, bo ja som tu bol s chráničmi na futbal. Ja tu odhodím. Nechám ich tady. Okay. Je tu týpek. A ja. Máme nejaké krče, alebo ja neviem kam. To budú dolary asi. Aha. Kamo? Jo, máme to. Ozaj, kebyže Mati zrobíme nejaký zlý toto, tak nám tu začne raz nejaký týpeček, jo? Tu bol nejaká opica, vole. Na What the- okne. Šút, Tam sa kamo. pokakal, vole. Tu Ja- niečo bolo, tu. Ja som to videl práve, že lebo on robil taký svarte jump potom, že? To bol švarta jump. Najlepší svarta. Bola tu hra nejaká... Okej, dobrá, super. Kamo, ono si není podozrivé. Není podozrivé, takže môžeme začať robiť tútu. O kebabek, Kebabek. Prišla SMS-ka. Šalatík tam pekne šmarím. Okay.
keď typek nebol podozrivý. Bo nezačal nám tu raz typek. Kam vieš, čo typek povedal? Že on vie, že sme si prdli do jeho jedla. Čo? Opica! Opica! Je? Zase tudy bola, tady. Tu je! Vole! Počkaj, či je podozrivá táto pani? Hi, one shawarma, please. OK, to som není. Pozdravila sa. Počkaj, počkaj. Povedala, čo chce. Thanks. It Toto bude dobrá. amazing. OK, je Je zase niekto. OK. Poďme začať robiť teda. OK. Niekto nám tu klope. Ozadu to máme kamerky, keď tak Matis. OK, OK. To je fér, to typek beha. A čo ja to budem robiť, jo? OK, môžeme to začať rolovať. Kamu, jak tu vybehne tá školica. Jo, kam, školica. Opica, vole. Bolo. Vyzerá to dobre. Počkaj, sa kúknem na kamerky, či tam niekto není. Tu sme my. OK, zatiaľ nikto. To kamu, tak sa to už 100% podozrieva je. 100%. Počkaj. Babička o 3 ráno tu nepríde, vole. No Len ní. tak. Kam babička, kam čo urážiš babička? Ne, to je chill. Myslíš? No uvidíme, kámo. Lebo ona nás by mala zaútočiť, kebyže to robíme zle. Alebo, a keď zatvoríme dobrého týpka, tak by sa zase mala hentá huba rásť tam. Aha. Udělej to jen začal na kraje to mesko. Ok, tyknem. Od zase trvá 3 hodiny. Opica, Paťa, pod stolom. Nejdem sa dívať. No tu bola, vole. Čau, opičiak. Tu pod stolom bola. Ja som ju videl. Vole. Kada mi nemusíš opisovať jak nejaký policajný prípad, kamo. Tieto sú zlé podľa mňa. One shawarma, please. Počkaj, nič nerob ešte. One shawarma. Vyzerá to dobre. 150 for both of us. Paťo, oni sú nakazené, on majú nejaké Jo. to vole. Som zatvoril radšej. You close the window. But he is still inside. He never left. Oni klopu. We never leave. Paťo, tu niekto klope, tu za týmito dverami. Ale na kamerkách tam nikto není. Tu nie sú. Ne, Paťo. Jo! Som ťa tak zlakol. No to je. Počkaj, či je v poho, počkaj. One shawarma, please, and make it quick. Jo, vyzerá dobre. I'm already late because of work. Long shift? Yeah, boss kept me overtime again. At least I'll get some food before heading home. Something else? Skladla som slovenskú rapera v FC Mobile, kamo. Teraz som točil Gudu. OK, to je v poho. Matís, a ono keď sa ti dá také červené okolo toho, okolo obrazovky, tak odíď a nedívaj sa na to, jo? Lebo to je inšpekcia. Aha, okej. A ona by nás potom mala nejako zjesť, alebo čo také, alebo ja neviem kam.
Jaj. Pekná brepsy. Here's your. Good. Au! Matís, poď sem. Nie! To čo je tu, Paťo? Ona bola nakazená. Nejaká huba hnusná, fuj. Ona bola nakazená, kamo. What would you like? One shawarma. Regular one 150. Any extras? No extras. Just. A to bude, tento bude v poho, Paťo, 100%. Ok. Potom teraz ty urobiť, ja som dělala na tú hubu, ja viem skúmať, kamo. Aha, take. Aha, toto je easy docela. Aha. Show on the model. Aha, ty tady môžeš toto kupovať, že jo? Here's your shawarma. To mi páči, kamo. Pač? Good. Jo, Paťo, je to poho. Edge, hey, give me one shawarma, big one. Paťo, ten tedli. 150. Jestli. Yeah, about that I don't have any money. Zavri. Zavri. Počkaj, dívaj sa na ňo. I'll pay you next time, I swear. I'll remember you. On by mal výraz. Like this. Se nič. Dobre sme to dali. Nice. Ok, ten bol nakazaný, ok. Lebo kamarát Hríbik nám tu nevyrastol. Dedula! Paťo, toto. Pozak má červené pod krkom, vole. Still stepping. Sorry, ale ne, kámo. Hiatus use that in. Opica! No, persuade Cudgeford. Tam to už je tragické. Ale huba nevyrastla, Paťo. Ok, takže ten bol tiež nakazaný. Hello again. One shawarma. Weren't you here before? Before? Yes, before. It tastes. Nevyzerá poho, Paťo. I like. Jako by nič také divné. Ok, urob to zase ty. A ja hodím lebo ja môžem robiť, že show anomaly. Keď si nebudeme istí, tak ja to použijem a budeme vidieť anomáliu, že či to je teda. Aha. Au, ty vole. Mi spadla konzerva na flash, či na nohu. Či nie konzerva, plechovka. Čo si robil? Lebo ja som to pila, ja som to proste mne to spadlo, vole, z ruky, lebo ja som bol taký mantavý, ja som to pustil, kamo. No, nič. I never finished it. Tak a potkám sa na hubu. Ona vyrastla, Paťo, nie? Nevyrastla. Ďalšia fáza bude, že už bude vidno hlava a ruky. Aha. To je ďalšia fáza. Teda je znovu útočník, alebo mene u ataka, kámo. No, tak to mal on. A potom bude, že už bude hlava, kompletná celé telo a potom som už nedopadol. Ok, Paťo, toto je v pohode. Great, thanks. It already smells amazing. Ok. TF.
Paťo, budem robiť toto pád, ja budem robiť to pád. Pad? Mhm. Okej. Ty to nemusíš robiť, to ja urobím. Došlo nám masíčko. Here's your order. Ukáž? Perfect. This totally made my evening. Nič. Dobre. Co kúknem na kamerke, čo tu niekto nebehá pekne. Nie, tam sme my. Security, kámo, toto video už má... Two Typek. shawarma and soda can. Not grilled, please. Sure, that will be 350. Typka má, prečo má biele vlasy, tá typka? Vole, sa ma nepýtaj. Ja neviem všetko, kámo. A ty však makaj. Maka ma, ty mi tu zavadzáš. Ty uhnitý. No, daj tento put. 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 Roll. Ukáž. Dve chce. Vole, tak to čo? Tučný zákazník. Put. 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 Relor. Taký relol. Relor. Ja idem von, čum. Nechoď von. Paťo, to je ruky. Uj. Pomoc. To je dusné. Ona bola nakazená. Ja sa ti vravel, vole, lebo mala biele vlasy. Kámo, to akože čo? Nemôže mať zákazník biele vlasy. To budú pilé šaty, tak to zatvárame. Dovidenia. Two shawarma was about to order, and you slammed the window. Unbelievable. Ja pre plešaty, bro, to nemôžeš vstúpiť. Takže tí ľudia majú zákazníci. Zákaz plešatých ľudí. Kámo, a to bolo fakt akože dobré, ale musíš povedať. One shawarma. Za ty pozrie pohod. I'm already late because of work. Long shift. Yeah, boss kept me overtime again. At least I'll get some food before heading home. No čau, čo to tu robím? Soda. Soude. Got it. Soude. 50. Kámo, Si obzerám, či není nejaká vole nakazená. proč by bylo? Paťo, nie! Mať dieru v toto hlave. V boku, není to vidieť. Nedávaj ani nič zapon. Počka, ja sa kúknem. Mať dieru v hlave. Toto v boku. To mňa vidí. Fakt je zlá nakazená. Really? I was ready to pay 150 and you just shut the window? Paťo! Čo to znamená, že bola nakazená, Paťo? Ja neviem, on vyrástol, ale som sa nesústredil. Asi sme to urobili zle. Asi no. Ale pozor, tam máme čierne, vole, Ty vole, ryba uši. Ok, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Pokud nám zanechajte like, odber a zatím čus. Ahoj! It already smells amazing. Čo to vypína, sakra? Aha, tu.